Takže čaute ľudia, tu sa zdraví pán Kačer a dneska si zahráme Bed Wars, alebo za to, že sa nám zmazal svet, takže budeme hrať takéto mapy, skúšame a posnažím sa dať ten svet, ale asi to nebude, takže asi môžeme vytvoriť nový rovno. Takže prvá vec, môžeme ísť začať celú hru. Bude sa vám to asi sekať kus. Nechápem tak. Dobre, je to. Že sme tu dvaja, dáme si 1v1 na prvú hru a potom asi môžeme pozvať ako, ale asi nikto nebude hrať s nami. Lebo už je asi večer a vidíte tu čas, každý. Takže môžeme gamiť. OK, takže už to aj docela začína. Už to aj je to docela dobré. Nič tu není. Počkajte, ja potrebujem urobiť, počkajte kus. Dobre, dúfam, že to vidíte, síce to budete vidieť kus divne, počkajte. Nejde mi to veľmi, takže počkajte. Takže dúfam takto. Takže sme tu, môžeme ísť gamiť. Bo už tu dačo mám za ten čas, čo som to napravila. Kúpime si bloky. Takže som žltý, ok. Nemal som asi staviť všetko, čo? Tak to rýchle, takedy. Keď chcete, môžeme si raz takedy zahrať spolu. Stačí mi napísať pod toto váš Minecraftový nick. A môžeme si zahrať spolu. Bed Wars. Takže stačí mi len napísať a budete to mať. Za 3, ok. Tu za nájmo, že toto potrebujem. Si jeden meč. Nemám na luk. Kúpim si celý kožený armor, až mi na to vyjde. Som nečakal, že to bude také dobré, lebo ako som si myslel, že to bude blbé. Aha, ok, tu máme žele. Že tu budú goldy. Tu je železo, tu dole. Ok, to si zapamätám. Tu sú bloky. Rýchlo to budem sa snažiť tryhardiť, aby toto video nemalo 80 minút. Mohli by sme catchnúť stred. Ja Bed Wars si nehrám, takže ma môžete, že hej ty, asi očakávam tomto, ale docela sa mi, ale uvidíme. Au, to čo bolo, aha. On hačol stet. Počkaj. Nemôžem, ne! On mi môže zničiť posteľ, omaga. Čo som to urobil teraz? Ne, ja nezoberám svoju posteľ, ja potrebujem životy. Takže neviem. O, ešte môj ľud. Není ho veľa, ale taký ľutuje. Tak, okej. Dobre si ma vybil, môžem povedať. To bolo dobre. Lenže na diaľku síce. Ale to je tiež dačo. Dúfam, že proste stačí. Čo? To je random otázka, ale čo je najrychlejší spôsob, ako dostať životy? Tak kúpiš si jedlo. Ok, pár steakov mi stačí. Dám si tu do česky tieto drevené meče, keď ich nepotrebujem. On hačí na posteľ. Yes. Rýchlo hačný stred, nie že klačný spojení. Sorry za moju výslovnosť. Takedy sa mi to nedá. Ok, 12 emeraldov, to by mi mohlo stačiť. A Ako sa ty máš ešte svoje veci? Jak to máš ešte svoje veci? ja som si také kúpil ešte. Čakaj, idem na teba. No? Že idem na teba. Ale však ešte, ja ešte nemám svoje veci. Však o tom to je. A jak to, že mi nejde ničiť veci?
Prečo mi nejde ničiť veci? My máme adventure mod, či čo? Prečo máme adventure mod, tak jak sa mám dostať ku tebe? Jak to mám zničiť asi? To je docela bubnutá mapa, ani náhodou. Ty ma dreveným mečom Dobre, tak zabiješ. Ale prečo máme adventure mod? Neviem, zapni normálny. Ale to nejde prehodiť. Kamo my, ale... Aha, my máme mať asi do 4 bodov, tam to vidíte, počkaj, tam to vidíte. A keď máme do 4 bodov, tak potom asi máme už zničený, nie? Ojoj. Zase mám dreveným mečom. Fuck. Nevadí. Nezapočítal som mu bod, tak jak to asi máme urobiť? Si da, čo máme kúpiť na to? Ale my máme adventure mod, takže kamo my nemôžeme nič ničiť. Takže nám krompáč je úplne na nič v tejto hre. Prečo ho potom ako sa... What? Čo máme robiť? Dobre, keď viete, tak mi napíšte do komentárov a až to bude správna odpoveď, tak vám dám srdce. Ja ho zatiaľ budem zabíjať. Až to bude len jedno kolo, tak pardon, ale nevedeli sme to hrať. Ale keď toto bude taká skôr referencia na to, že aby ste si zahrali so s nami, chápete? Keď si zahráme tie s nami, tak môžete si to dať ale lepšie. Schoj. Yes! Priamo trefal. Prečo nosíš u seba zelený meč? Či drevený meč? Si to upgradeuj. Ja ho vyhodím. Mám moje silnejší armor, takže tento armor si dám do česky pre istotu. Ale čo máme? Nie, to nie sú body, to sú hráči v tom týme. Tak ako čo máme robiť? Počkajte, ja si idem prečítať popísok, tak počkajte. Kamo, tak toto bude asi len PvP. Keď budete vedieť, že čo máme v tejto hre robiť. Ja viem, že ako máme... Ja mám to livo, tak počkajte. Ja viem, že ako máme toto, ničiť postele, ale keď to nedá sa zničiť postele, tak máme ako čo robiť? To je hlavná ako otázka, to je otázka za milión. Ja neviem ničiť ani bloky proste. Jak mu mám zničiť postel? A neho môžem zaútočiť maximálne dozadu. Jak sa mám dostať posteli, jo. Aj. Jak to, že to niekde dovejde? Však si... Zober si meč. Počkaj, si kúpim u teba bloky. Nedá sa. Dobre, dá sa. Nerob! Ja potrebujem zistiť, či si tu môžem kúpiť bloky. Viem si tam ako kúpiť bloky. Ne! Posledné slova. Neviem. Ale čo máme robiť? Kamo toto video asi za chvíľu skončí. Lebo vážne Počkaj, ale mne sa Aha! To sa mečom dá ničiť, len rukami nie. Takže ty na to si musíš ako zobrať buď pickaxe, aha. Kamo, tak toto som neboli blbý extrém. Dobre, kus to predĺžime toto video, len aby sme zisťovali, že čo máme robiť a som zistil, že čo, tak ma zabil. Musím sa pripraviť. Čo? Musím sa chvíľku pripraviť. Sa pripravuj, lebo ja už idem na teba, keď už to viem, že čo mám robiť. Zoberiem si luk, šípy dáke, armor mám na sebe. Toto by som si ešte mohol zobrať, takže a ešte meč.
Čo je najdôležitejšia vec. Ešte si idem zobrať emeraldy. Nemal by som to asi hovoriť, keď po mne pôjde teraz. Až vás, povedzte, napíšte mi, či vás takéto videá budú baviť. Lebo až hej, tak urobím video, že ak si to s vami rozdávam. Lebo je tu 1, 2, 3, 4 asi týmy. 1, 2, 3, 4, presne 4 týmy. 4 týmy a to môžeme hrať spolu, takže dúfam, že kvalita videa je dobrá. Mám si štít. Poďme na nich. Kamo, ja mám dosť šípov. Kamo, hraj. Hraj. Ja budem paliť dovtedy, kým sa ti ten štít nerozbije. A ty si kúpil tento pickaxe, joj. Už umej. Kamo, tento fight je extrémne nezaujímavý. Ja som si nekúpil bloky, tak ja sa k tebe dostajem. Ja si idem kúpiť bloky. Nemáme obidvaja bloky. Vezmem si 60 blokov, to mi stačí. A rýchlo tento pickaxe. Tak mi ho namiesto tohto pickaxe ukáž, ak rýchlo rozbijem. Nič rýchle. Toto je docela vážne, toto je docela nudné pozerať podľa mňa. Pre vás. Že ľudia už asi ideme rýchlo na to. Že až vás to bavilo. Tak teraz ide finále. Ja potrebujem bloky. Neboj sa, ja ich už nebudeš potrebovať, keď ti rozbijem posteľ. Ja mám dosť veľa už. Kamo, ale vážne, už vážne dosť. Žiadne takéto štíty. Vyhoď štít, aby to bolo zábavnejšie. Lebo už to točí 12 minút a to je dosť. Štít vyhoď. Štít vyhoď, ja som vyhodil tiež. Vyhoď štít. Podvodník. Vyhoď ho do vojdu. Aby to bolo zábavnejšie, aby to bol reálny fight. Tak poď. Yes! Ja som vyhral. Počkaj, ja som zabudol. To není fér. Hneď ho vyhodil, môže hneď. Victory. 50 pointov. Takže toto video je len taká ukázka, že si môžete zahrať so mňou Bed Wars. Takže ak si chcete zahrať Bed Wars, stačí mi napísať váš nick a môžeme sa dohodnúť, že budete aj vo videu. Takže pán Kačer sa zdraví a dovidenia.